Vítam vás pri ďalšom videu. Je sobota, takže ideme si začiatok videa natočiť na samotnom konci, na závere. A ja som dneska, čo ma teda mňa osobne veľmi baví, len mám na to minimum času, ale dnes som si to zobral ja, kolega potrebuje robiť nejaký nábytok doma. Takže dneska tu ja bačujem a obsluhujem. Inak toto by bola moja asi vysnívaná práca v takomto niečom. V každom prípade vymysleli sme si, a čo skoro tu pribudnú, rozmýšľali sme, že v tomto rohu, ale vo finále to dáme tu na vstupe asi. Krpnítka, napájačky, znáškové hniezda, také tie chovateľské potreby, čo by ste mohli potrebovať pri kúpe hydiny od nás. Presuniem sa k tej hydine. Už sa nám blížia prvé 18-týždňové marcové, v tomto týždňu začnú odchádzať, čo by som radšej aj tu upozornil. Ak si chcete prísť osobne, čo máte objednané 18-týždňovky, deň dopredu nám to dajte vedieť. Ak prídete úplne že na solo, len sa zastavíte pre ne, tak hrozí, že nepochodíte. Nehrozí, je to skoro isté. Ja sa prepnem, nemusíte pozerať na mňa. Je to skoro isté, že nepochodíte, lebo nie, že by sme neboli ochotní alebo niečo, len my si veľmi ohrozíme chov, keď máme vám vybehnúť pre pár kusov. Jednak to časovo, ak mám ísť na farmu, tak mi to zobere 15-20 minút, ktoré si fakt v tejto sezóne nemôžeme dovoliť. A na druhú stranu, isto chytať do tej plnej haly, potom zabudnete zhasnúť, alebo zabudnete rožnúť, alebo ich niekde poplašíte. My odtiaľ odídeme, nevieme to skontrolovať, rozhodli sme sa, že toto v priebehu roku nebudeme riskovať. Veľmi radi vám ich vybavíme, veľmi radi vás obslúžime, len dajte nám deň dopredu vedieť. Zavoláte, druhý deň od 10. do 5. sa dá prísť, takže len brnknite, všetko radi vybavíme, nachystáme, pekné vyberieme, popozeráte, ale nechoďte, že v ten deň prídete a chcete ich zobrať. Veľmi zle sa nám hovorí, že nie, ale povieme, že nie, lebo nám to môže spraviť niekoľko tisícové škody, keby sme vám vyhovieme, ale my si zasekneme sekeru. Musí to byť taká win-win situácia, že vy budete spokojní a my si nespravíme škodu. Takže takto ideálne. Idem k počítaču a pozrieme sa, čo sme už spustili, lebo všetky jarné termíny už máme vyobjednané. Vždy na záver termínu máme tzv. Marcový, aprílový, májový termín. Čiže ak by ste mali záujem 1. apríla volať napríklad, budeme dopredávať marcový termín. My tam vždy držíme zhruba 10% hydiny v rezervách a 10% pri našich množstvách sú niekedy aj tisíce kusov, takže kľudne zavolajte a budeme dopredávať už také 18-týždňové a na osobný odber možno sa dostanete ešte po Grinšovi, po Leghorny, po Trikolóry, po čokoľvek. Ale môžete skúsiť zavolať teraz ku koncu týždňu, lebo napríklad niekto zruší, mal brať 400 kusov, zobere 350 a my tých 50 postupne uvoľňujeme. Takže skúste zavolať, ak je záujem, možno sa vám podarí. Kto ste trpezliví, tak už sme spustili takéto niečo. Jednak dajú sa objednať lohmanky zhruba na polovičku júna. My ich budeme odchovávať od nejakého 12. týždňa, dajú sa aj mladšie. A v polovičke júna budú mať 16 týždňov. Takže kto by ste chceli lohmany, už sa dajú rezervovať. Množstva sú tam obmedzené, takže neváhajte. A takto sme spustili september. Myslím, že väčšina z vás ovláda, ale ak si tuto napíšete www.rsfarma.sk, nie všetci sme až tak zdatní v počítačoch, tuto idete do naša ponuka. Máme tu strašne pomalý internet, ale už na ňom pracujeme. Aktuálna ponuka nosníc, inak všetko sa dá. Morky, husy, kačky, mulárdy, brojlerové kurčaté, všetko už sa dá objednávať. A tu si skočíte do septembra, tak už sa dá robiť rezervácia. Všetky farby sú zatiaľ dostupné. Už máme vajíčka ešte v liahni, samozrejme nie sú. Tieto sa budú liahnuť niekedy koncom mája. Takže neváhajte a keď neponáhľate na sliepočky, tak pokojne si ich objednajte na september. Sú tu green shelly, po ktorých tento rok je to úplne divoké s green shellami, dark shelly. Viete si vybrať, ja si to prechytím. Viete si vybrať buď to, že si prídete osobne, alebo dovezeme na odberné miesto. To funguje, máme určité záchytné miesta, vy si ich tam objednáte, my vám pošleme SMS-ku kedy, o koľkej sa tam stretneme. Vtedy sa tam stretneme, sliepočky preložíme a hotovo.
Máme také miesto v Martine, alebo teda okres, kraj, okres, toto je okres Martin, Banovce nad Bebravou, Žilina, Žiar nad Hronom, Liptovský. V Nitre máme dve, Šurany a Nová Ves nad Žitavou. Pri Prievidzi, alebo v Prievickom, Púchov, Tekovský Hrádok, Slovenská Lubča pri Banskej Bystrici a Veľké Rypňany. Čiže tie vzdialené záležitosti od nás riešime týmto spôsobom. Nedá sa to rozvážať na adresu, bolo by to veľmi drahé aj časovo náročné, takže volíme takto, vy už ste si na to zvykli. Samozrejme sa dá dovoz na adresu. Tu si vyberete okres. Nie v každom okrese sú všetky obce dostupné. Treba si vždy pozrieť a napríklad v Pezinku máme zástupkyňu v Budmericiach. Ak si teda navolíme Pezinok, tak ponuka tých obcí sa zníži a sú tu v podstate len 4, lebo máme zástupkyňu v Budmericiach, takže vy máte možnosť objednať u nej alebo prísť priamo k nám do. Niekedy, teraz mi tak napadlo, som pozeral jedno video o akváriových rybičkách, tam pán hovoril, že prečo napríklad by mali brať ľudia od neho, nie od ostatných, tak si povieme niekedy prečo my a nie niekto druhý. Alebo teda druhý, prečo nie určitá skupina predajcov, ako sa k sliepkám správajú, ako to funguje, ako sú napríklad až do predaja len v bedniach niekoľko dní, než ich niekto kúpi a potom sa to samozrejme odráža na kvalite a už len tak ľudsky k tomu živému sa takto pristupovať nemá. Takže povieme si, náš chov vidíte, takže doma záujem môžete objednávať. Sa trošku mlátili. Sporiadny. Potešenie pre polovníkov. 5 hodín ráno a toto je moja smrť, akože ranné stávanie, to je môj koniec. Ideme chytať sliepočky, aby sa k vám dostali. Aj pipiky sa už nevedia dočkať, už ich tu ubúda. A ideme ich dneska zase odlifrovať nejaké. Kohuti nás vítajú. Pozrite to nadšenie sa dá krájať. Patrik udá sa. Romek ten je zvyknutý, ten o 5. stáva každý deň, ale teda pre mňa je toto úplne že smrť. Vedničky čakajú a ideme na to. Patrik ten ešte nezačal. Ale inak už to tu je nalovené všetko. Greenšeláčky, leghorny, žíhané, darkshelly čierne, hnedé, modráci, susexáčky. Všetko nachytané, hodinku 10 nám to trvalo a týchto pár pipiek je nachytaných a môžu ísť do sveta. Ešte kohútov musíme dochytať. Tu sme dali 2 leghornov, doplníme trikolorami a môžu ísť do sveta. Pomaly sa nám to tu vyprázdňuje. Ešte stále vyzerá, že ich je dosť, ale oni už len klamú telom. Samozrejme je potreba upratať, ale čo som vám chcel ukázať. 17 týždňovky už taktok. Si to prechytím. Greenšeláčky, síce sú to také mini vajka, ale už začínajú. Často sa pýtate, aké dominanty znášajú vajíčka, tak je to taktok. Od tmavších cez blečie. Dominantky majú také rôznofarebné. Ale je modrá alebo zelená. Niekto hovorí, že tí greenshely sú modré, niekto, že zelené. Tak aká je? Dohodníme sa. Toto je zelené, toto je modrá, tomuto hovoria namodralá. Toto je síce skôr, že špinavé, ale tie niektoré znášajú také tmavo-zelené. Toto už nie je až také malé vajíčko, to už je také okolo 50 gramov, toto sú ešte také úplne že prcky, ale to sa stáva, 17 týždňovky už väčšina už sa stáva, že začínajú znášať, toto je tak za 2 dní, ale je tých sliepočiek tu ešte veľa. Tuto ide, kolega si dáva ešte prechádzku ranu s babami. No ukážte sa, pozrite, aké sú to už, aké sú to niektoré už vyvinuté krásky. A toto je tzv. Rozprávka nekonečný príbeh. Zase malé brojleríky, ktoré sme dali do odchovu, toto budú na konci apríla dorastať.
A inak, kto odchovávate, takto to má vyzerať. Toto znamená ideálna teplota, keď sú takto roztrúsené. Teraz sme sem ešte ostatné dali, takže tie sú takto na kope, ale tie, čo tu boli skôr, tak sú takto pekne roztrúsené a to značí ideálnu teplotu. Takto to má vyzerať. Čiže ani netreba merať teplo u kuriatok, malo by byť okolo 30 stupňov, ale keď to je správne, tak to vyzerá takto. Žiadne tlačenie, nikde v rohu, pekne sú od seba, až na tieto sa teraz rozpozerajú a tiež sa pekne rozťahajú. Keby som začal rozprávať, tak oni začnú za mňou chodiť takto pomaličky, budú poskakovať, babi, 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 babi. Za chvíľu boli všetky okolo mňa, ale to robia len prvý deň. Pokiaľ takto nereagujú, je to taká prvá známka, že to sú napríklad staršie kuriatka. Ale väčšinou len prvý deň sa toto deje, že za vami prídu. Ešte si pozrieme rozdiel medzi jednodňovým a štvortýždňovým. Neviem, či tam vidíte nejaký rozdiel, ale tak tohto vyzerá. Z tohto už sa dá aj najesť a tento ešte o tom ani netuší. Pozrite, aká to je Godzilla proti nemu. Je to 4 týždne rozdiel. Tí brojlery to sú neskutočné stvorenia. Nebite ho. Nechaj ho na pokoji. Tento je ešte chránený. Ale takto. Veľký rozdiel.